Zoberme ogrom školy. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Code Combat. Dnes nás čaká dôležitá lekcia, kde sa naučíme používať cyklus while. Meno lekcie Tanec s ohňom. Tanec s ohňom. Ušetri sebe a tvojmu hrdinovi prácu s písaním. Použi slučku. Základná syntax, cyklus while. Použijeme hrdinku bez výstroje. Môžeme dokonca odhodiť aj toto. Jediné, čo bude mať, je kniha kódu 1. Je to hrdinka menom Bendera Čarokliadbova. Ciele, vyhýbaj sa ohnivým guliam. Bonus, ak náš program bude mať menej ako 4 riadky kódu. Vyhýbaj sa ohnivým guliam tak, že budeme tancovať sprava doľava. A na to použijeme slučku while true. Slučka while true má takúto syntax. To true musí byť napísané veľkým písmenom a na konci musí byť dvojbodka. A to, čo sa má opakovať, tak predtým musia byť 4 menzery. Ja používam tabulátor. To mi hneď skočí na toto miesto. Takže má opakovanie ísť doprava a potom doľava. Spustíme. A vidíme, ako sa tie príkazy opakujú. Ak som dobre počítal, tak 8 krát sa zopakoval celý cyklus a nakoniec ešte bol jeden riadok doprava a potom doľava už nebolo treba. Takže keby sme to chceli napísať bez tohto cyklu while true, tak program nám nechce dovoliť vymazať tu to while true. Pridáme sem ešte ten pohyb doľava. Tak, podarilo sa. Toto musíme zopakovať 8 krát. Druhý, tretí, štvrtý. Teraz toto všetko zopakujem ešte raz, čím získame 8 opakovaní a nakoniec treba ísť ešte raz doprava. Spustiť. Vidíme, aké by bolo programovanie blbé, keby sme nemali ten cyklus while true. While true je elegantná možnosť, ako opakovať veci, ktoré treba opakovať. No a teraz sme zlyhali, pretože síce náša hrdinka prežila, ale nesplnili sme ten bonus. To je vlastne povinný bonus v tomto prípade. Náš program má viacej ako 4 riadky. Tak vrátime sa späť a ešte si raz zopakujeme. Takže opakovať while true. Vidíme veľké T na konci dvojbodka a to, čo sa má opakovať, predtým musia byť 4 medzery. Takže najskôr ideme doprava a potom doľava. A program je hotový. Končím túto dôležitú lekciu venovanú cyklu while true. Opakuj do nekonečna. Ja som to dal. Nechcem tvoj like.